keď to tvrdí pán Radačovský, ja som to... No a dobre, už... pán, prajem vám pekný, tak ničím, ja myslím, ani zdravým rozumom nerušený on víkend. On sa chce tento Lichtner, to je hrozné. Ale prosím vás, vedie taký, jak turecká šabla. Ako... Adrian, ukonči to, prosím ťa. Vypnem. Keď to tvrdí Radačovský, tak to bude asi pravda. Jasne, Radačovský a Zuza, oni dvaja.